Bratia a sestry, je to pre mňa už posledná distriktuálna pastorálna konferencia, ktorú zvolávam. Chcem vám úprimne poďakovať, že ste na ňu prišli. Chcem v závere svojho funkčného obdobia povedať, že skutočne vnímal som toto obdobie ako Božiu milosť, ktorú som dostal, aby som mohol tejto službe stať. Chcem sa v túto chvíľu poďakovať seniorom a kňazom za podporu v tejto službe, aj keď som určite nebol ideálny, lebo takých ľudí niet. A určite nie všetci tiež mi tlieskali. Myslím si, že je to úplne prirodzené, že každý má právo na svoj úsudok. Sám sa tiež necítim byť dokonalým a nekritizovateľným. Sám som si vedomý, že nie vždy som sa rozhodoval správne. Snažil som sa konať čo najlepšie podľa svojho vedomia a svedomia, podľa poznania informácií, ktoré v danej chvíli som mal, ktoré mi boli k dispozícii. V závere svojej služby by som chcel povedať niekoľko takých svojich dôležitých postrehov, ktoré považujem za dôležité pre fungovanie cirkvi. A to prvé ako takú spoločnú výzvu k tomu, aby sme budovali vzájomné vzťahy. Toto myslím si, že je kardinálna vec, ktorá je potrebná v našej cirkvi. Biskupy a kňazi sú v jednej službe a pre jej výkon sa navzájom potrebujú. Počul som počas svojej služby od niektorých duchovných slova, že na čo sú nám biskupy. Ja ich vo svojej službe vôbec nepotrebujem. Teraz tu zaznelo, na čo sú nám aj biskupské úrady. Bratia a sestry, myslím si, že sa v danej službe potrebujeme navzájom. Ide o jednu službu, ktorá je konaná v úrade kňaza či biskupa, ale jedný bez druhých jednoducho cirkev neposunieme dopredu. Biskup môže byť aj genius, ale bez kňazov neurobi nič. A takisto kňazi bez biskupa, teda bez vedenia, privedú cirkev do chaosu. Každý si bude pápežom v svojom zbore. Potrebujeme sa navzájom a naša služba v cirkvi potrebuje aj úrad biskupa, aj úrad kňaza. Preto by sme si mali navzájom dávať úctu. Ak si nedávame úctu navzájom, kňazi biskupovi a biskup kňazom, tak ju nebudeme mať ani u ľudí. Ak sa sami dehonestujeme, tak takto nás budú vnímať aj ľudia, ku ktorým sme boli poslaní. Preto je veľmi dôležité, aby sme si túto úctu navzájom dali. Je veľmi dôležité, aby sme si hovorili pravdu. Pre vzájomnú úctu je potrebná dôvera. A tam tá neprichádza tam, kde sú... Tá prichádza iba tam, kde sú otvorené vzťahy. A otvorenosť vzťahu je možná tam, kde si ľudia navzájom hovoria pravdu. Ohovaranie v cirkvi sa stalo u nás v cirkvi športom číslo 1. Žiaľ, k takému správaniu vyšľapal v minulosti chodníček aj náš cirkevný časopis. Bývalý evanjelický posol spod Tatier. Tak sa vytvoril aj precedens pre naše správanie v cirkvi, a tak toto robíme aj my kňazi, a žiaľ Bohu po vzore toho, čo sa dialo v evanjelickom posle, to robia aj naši veriaci dnes. Mohol by som vyťahnuť jednu tašku anonymov a všetkého možného, čo sa okolo toho točilo, kde si ľudia cieľavedome zgusnú, lebo keď tí hore môžu, tak môžeme aj my. Nekonať podľa... Veľmi dôležité je, aby sme v svojej službe nekonali podľa informácií z tretej strany. Ale aby sme
si problém, ktorým sa dopočujeme, že iní údajne to o nás šíri a hovorí, aby sme si to dokázali, tento problém vykonzultovať priamo s dotyčným človekom. Myslím si, že veľa nedorozumení by medzi nami úplne odpadlo. Prial by som si, aby v cirkvi medzi nami bol taký pracovné nasadenie, pracovný zápal. Ak je v cirkvi menej ľudí, či už v cirkevnom zbore, alebo v určitých gremiách, alebo v niektorých aktivitách, ktoré organizujeme, tak nám to odoberá silu, nechce sa nám slúžiť. To vedie aj dôsledku, že človeka už prestávame zápasiť. Pamätám si, keď som odišiel do funkcie biskupa, potom som prišiel na SPKčku do Šarizeplinu, tak sa diskutovalo, či má zmysel ešte stretnutie mužov, lebo prišlo iba 80 mužov na stretnutie. A tak som si uvedomil, že keby to bolo realita na Gemeli, tak by vyhadzovali klobúky alebo čiapky až do nebies. Možno zabudáme zápasiť o každého človeka, ktorý nám príde do cesty. Žiaľ Bohu, máme aj kňazov, ktorí okrem služieb Božích neurobia žiadnu zborovú aktivitu. Sú proste flákači. Skúsenosť hovorí, že nie vo všetkých aktivitách sa farárovi v cirkevnom zbore darí. Chceli by sme mládež, ale neprídu. Chceli by sme možno spevokol, ale není tam toľko ľudí v cirkevnom zbore. Ale malých detí, ak máme, ak pozveme deti, väčšinou tie deti prídu. Ak som v štatistike vnímal, že nemáme ani detskú besiedku, nedá sa to spavšalizovať, ale myslím si, že je to už svojím spôsobom ľahostajnosť zodpovedných. Treba povedať, že ak budeme viac aktívnejší, tak to prinesie určité prebudenie v cirkvi. Skúsenosť hovorí, že aktívni farári zobudili aj zdanlivo mŕtvé zbory. A preto si myslím, že cirkev naša je taká, aký sme my kňazi. Nechcem uvádzať príklady, ale skutočne poznám viacerých našich pracovníkov, ktorí prišli do zboru, kde iní predchodcovia povedali, treba už to iba zamknúť a vlastne vygumovať cirkevný zbor. A kde prišli ľudia, ktorí aj s tým málom dokázali robiť trpezlivo, dlhodobo, tak tie cirkevné zbory ožili. Nie sú to zázraky, ale predsa je to niekoľko násobne väčší pokrok oproti minulosti. Myslím si, že v cirkvi si potrebujeme viacej prijať. Zavidíme si navzájom. Úspech spolubrata či spolusestry prináša medzi nami rozdelenie. Ak nám chýba radosť z úspechu iného, nevnímame sa ako súčasť Božího diela. Myslím si, že
dokážeme vlastne potápať to, k čomu sme boli v službe pozvaní. Je veľmi dôležité, aby sme sa viac poznali. Aby sme sa stretávali. Niekoľko rokov som organizoval stretnutie farárskych rodín, kde som vás pozýval. Práve s týmto zámerom. Myslím si, že práve vzájomné rozhovory tých, ktorí tam prišli, dokázali mnohokrát odbúrať predsudky, ktoré jeden voči tomu druhému máme. Prišla doba, kedy je potrebné ísť medzi ľudí, kedy je potrebné zintenzívniť pastorálnu prácu. Dnes už tu bolo niektorými ľuďmi povedané, že práve ten komunistický odboj tak trošku, ak komunisti videli v cirkvi triedneho nepriateľa, tak ľudia v odpore voči režimu videli v cirkvi určitú útechu a prichádzali do cirkvi. Dnes prišla doba konzumu, relativizmu, ktorá o ľudí odťahuje od cirkvi. A ak ich osobne neoslovíme, nebude šanca, aby sa zaradili do cirkevného zborového života. Myslím si, že záujem o človeka v pastorálnej práci dokáže mnohých vzbudiť. Môžem len povedať, veľmi sa mi páči napríklad činnosť Janka Molčana v partizánskej Ľupči, kde dokáže chodiť medzi tých ľudí, ukazovať im určitú pozornosť a tých ľudí to nanovo v tom zbore naštartovalo. Myslím si, že týmto smerom sa potrebujeme pohnúť. Ďalej vnímam, že je potrebné v dnešnej dobe zintenzívniť katechizáciu. Niekedy sa nám nechce učiť náboženstvo, keď je ho veľa, určite je to určitá záťaž aj pre farára. Ale sme v situácii, že kde nejak tie náboženské informácie už deti nedostávajú v svojich rodinách. My sa tak spoliehame, že je to také večné perpetuum mobile, že prídu nám deti, ktoré tie základné kresťanské informácie majú, ale nie je tomu tak. Preto je veľmi potrebné, aby sme katechizáciu zintenzívnili. Ešte bolo takým môjim snom, aby sme možno v cirkvi ponúkli také kurzy viery, kde by sme dokázali pozývať ľudí k tomu, aby mali takýto vieroučný základ. Možno nám ho ponúkol doktor Martin Luther v malom katechizme, aby sme tieto pravdy dokázali do vedomia našich ľudí naspäť vrátiť. Žiaľ sa mi už to nepodarí, ale myslím si, že zakrátko príde, vydáme tu na z východného dištriktu knihu Cesta do krajiny viery, ktorá síce nebude použitá práve na tento cieľ kurzu, ale myslím si, že vám môže pomôcť pri rozhovoroch s veriacimi alebo s ľuďmi, ktorí pochybujú a hľadajú vieru vo vašich cirkevných zboroch, ktorú napísal biskup Bernhard Krause z Badenskej cirkvi. Potrebujeme vzájomnú súdržnosť, aby sme pochopili, že všetci sme na jednej lodi. Keď brat biskup Veľko hovoril, koľko sa vyzberáme do generálnej podporovne, pred niekoľkými rokmi si pamätám zo synody číslo 9 centov na dušu. To je tých 20 tisíc. Myslím si, že ak sa v tomto smere nezobudíme, tak potom ťažko nám bude
v cirkvi jednoducho napredovať, lebo vzájomná súdržnosť, vzájomné podobieranie nám umožňuje napredovanie. Určite žijeme v situácii, brat biskup to nazval takej občianskej vojny v cirkvi. Zapamätajte si jedno, čo hovorili už aj naši otcovia, že rozbíjať je ľahšie, ale je ťažko spájať. Nebuďme rozbíjači cirkvi, cirkevného spoločenstva, lebo bude veľmi ťažké opraviť rozbité. O 2 roky bude sčítanie ľudu, ak sa ešte takto budeme handrkovať a krmiť to našich ľudí, tak potom určite nám aj z toho štátneho príspevku príde obrovský balík, keď nám to jednoducho skrátia a to budú nie 1,4, ale až 3,8 koeficienty, ktoré chceme. Na záver by som chcel povedať, že je veľmi dobré, aby sme pochopili to, čo odkazoval staručký apoštol Jan v svojich epištolách. Veď keď vedel, že už odíde, veľmi veľa nekázal, ale stále hovoril, milovaní, milujme sa, pretože láska je z Boha a každý, kto miluje z Boha, sa narodil a pozná Boha. A v knihe Príslovy sa hovorí, že láska prikrýva množstvo hriechov, teda množstvo ľudského nedostatku. V cirkvi nie sme ideálni ľudia. Pán Boh do cirkvi nepovolal anielov, ale hriešníkov. Teda vždy budú cirkvi aj určité nedorozumenia, určité strety, určitý nepokoj proste. Bude tu na hriech, toho sa len tak nezbavíme. Ale láska môže prikryť tieto naše nedostatky. Ak budeme v cirkvi ako tí, ktorí sa naučili len poukazovať na nedostatky tých druhých, tak veľmi rýchlo sa naše spoločenstvo rozpadne. Odporúčam si vám prečítať si knihu od Carl Lewis, myslím, že je Rady skúšeného diabla, kde tomu diablovi, starší diabol, mladšiemu hovorí, ty choď a tomu takému zapalenému cirkevníkovi ty len mu hovor, aby napomínali ostatní, aby aj tí iní boli dokonalejší. Vlastne stačí len ukazovať na chyby tých druhých. No viete, ak by ste boli v spoločenstve, kde iba poukazujú na vaše nedostatky, za chvíľu z toho spoločenstva odídete. Ale myslím si, že v cirkvi nie sú len nedostatky. Nie sú len veci, ktoré nás znechutia a odídeme. Ale v cirkvi sa deje oveľa viac pozitívnych vecí. V samotných našich cirkevných zboroch, v senioratoch, aj na celocirkevnej či distriktuálnej úrovni. Otázka, či si to pozitívne chceme všímať. Či si chceme všímať to, čo nedokonalí členovia cirkvi v nej robia. A kto si začneme všímať? Začneme v cirkvi prežívať radosť. Tej nám trošku našej cirkvi chýba. A tak prajem, aby sme toto mali na mysli. Aby ten apoštol Jan, ktorý v tej ranej cirkvi volal milujte sa, to bola jediná kázeň, ktorá sa niekedy točila stále do kolečka, tak toto potrebujeme začať robiť my, aby sme začali si všimať to pozitívne a radosné, aby potom bolo radosťou pre nás byť v cirkevnom zbore, v gremiách cirkvi, aby sme my mohli s radosťou kráčať po Kristovej ceste. A to vám prajem z celého srdca. Ďakujem.